sa, aby môj svet za niečo stál, aj keď nevždy sa mi to darí. Snažím sa žiť naplno, ako sa dá, po kúskoch vyberám svoj svet z bomboniery. Je ťažké na vlastných nohách stáť, keď túžiš po láske z románov a piesní, unavený a sám. Snažíš sa nájsť svoj osobný raj, snažíš sa, aby tvoj svet za niečo stál, aj keď nevždy sa ti to darí. Snažíš sa žiť naplno, ako sa dá, po kúskoch vyberáš svoj svet z bomboniery. Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes si ukážeme, ako zahráme pieseň Bomboniera od skupiny Gladiátor. V piesni využijeme 4 akordy, a to akord A-dur, E-dur, Fis-mol a D-dur. Začíname bare akordom A-dur, kde ukazovák drží všetky struny na 5. prášci. Nasleduje akord E-dur v základnej polohe. Ďalej, tretí akord v poradí je Fis-mol, tiež musíme použiť veľké bare, to znamená ukazovák cez všetky struny na 2. prášci. A končíme akordom D-dur. Túto pieseň som hral nasledovaným rytmom. Ak by sme zaznačili len tie údery, ktoré idú po strunách, kde hráme struny, tak by to bol dvakrát z hora dole, dvakrát z dola hore a potom dvakrát z hora dole a zakončili by sme to úderom raz z dola hore. V mojich piesniach doteraz som značil len tie údery, kde hráme na strunách a neznačil som údery alebo pohyby rukou ponad struny, lenže pri piesniach, ktoré hráme na gitare, sa vyskytujú aj pohyby rukou ponad struny, aj keď som si pozeral nejaké iné tutoriály nejakých gitaristov, tak tí viacerí značili aj údery a pohyby rukou ponad struny, pretože keď hráme na gitare, väčšinou tá ruka sa pohybuje z hora dole a z dola hore ponad tento rezonančný otvor, takže je dôležité si uvedomiť aj tieto pohyby rukou a môže to zdokonaliť vašu hru. To ste si všimli, že nie vždy teda hráme na tie struny. Ak by sme pri každom pohybe rukou hrali na struny bez nejakého dávania nejakých dôrazov, tak by to znelo príliš jednoliato. Čiže je potrebné niekedy udrieť výraznejšie, niekedy udieráme na tie vrchné struny, niekedy na spodné, niekedy prechádzame rukou ponad struny a struny nehráme. Čiže bude to trochu komplikovanejšie na vysvetľovanie a asi aj na trénovanie. Rozdelil som preto ten rytmus do 4 častí. A začíname takým dôraznejším úderom na struny z hora dole. Keďže udieráme z hora dole, tak tá ruka nám po údere zostane v tejto dolnej pozícii a musíme sa vrátiť samozrejme zákonite opäť hore. Pri tom pohybe hore nebudeme hrať na struny,
čiže prechádzame ponad struny, potom prechádzame opäť ponad struny z hora dole a z dola hore a až v zápätí v druhej časti rytmu opäť udrieme z hora dole. Nasleduje opäť pohyb z dola hore a z hora dole ponad struny a druhú časť zakončíme úderom na struny z dola hore. V tretej časti prechádzame z hora dole a potom zahráme úder z dola hore, z hora dole na strunách za sebou a zakončíme to pohybom ruky z dola hore ponad struny. No a v záverečnej časti zahráme z hora dole, z dola hore a potom už len prejdeme ponad struny z hora dole, z dola hore. Tá záverečná časť, tam sa nič nestane, ak po tom údere z hora dole a z dola hore neprejdete ponad struny, ten záver, ale trošku, keď sa vám podarí zavadiť o tie struny, tak to nie je problém. No a potom následne prechádzame už na ďalší akord. Takže celú túto časť zahráme na jednom akorde, potom celé to zahráme na všetkých tých akordoch, na E-dure, Fis-mole aj D-dure. Skúsime si to ukázať spomalene. A skúsime si to ukázať aj na zatlmených strunách. Takže je to trochu komplikovanejšie s tým, keď značíme aj tie pohyby rukou ponad struny, ale môže to obohatiť váš rytmus. Pre začiatočníkov ponúkam aj teda tú jednoduchšiu verziu, ako som to značil doteraz, teda sú tam dva pohyby z hora dole, dva pohyby z dola hore a je to zakončené dvomi pohybmi z hora dole a jedným pohybom z dola hore. Môžete to natrénovať aj tak, že si prehráte toto video a započúvate sa do toho rytmu tak, ako to hrám na začiatku. Prípadne môžete si pustiť aj tú pesničku. Teším sa na vás v ďalšom videu. Ak máte niečo k tomuto dodať, tak mi môžete nechať komentár pod videom alebo môžete dať like, prípadne najväčšiu radosť mi urobí, ak mi zakliknete odber. Vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ ahojte.